Musím povedať, že jednou z vecí, prečo som si vás vybral a prečo som sem prišiel, bolo hlavne to, že pre nás Slovákov Frýdek Místek není ďaleko. Ste na úpätí Beskyd. Chcel som aj vám pomôcť, ale aj ľuďom na Slovensku možno ukázať, že je reštaurácia po ceste, ktorej by sa mohli zastaviť. Hej? Keď som sem prvýkrát prišiel, zaskočilo ma to, že v reštaurácii som bol sám, možno s jedným stolom, ak si ho dobre pamätám. Dneska je tu tých stolov o mnoho viacej a to ešte nezačal hlavný večerný pík. Druhá vec pozitívna je, že už nebudem smrdiť ako hranolka, keď odtiaľ to pôjdem. A myslím si, že aj vy, ako zamestnanci, ste to ocenili. Vidíte tie prázdne taniere, nie? Klobúk dole pred vami, že spravili ste kus cesty za ten mesiac. Právo vám patria tieto 4 nože. Ide tu na vieky. Nerozbitelné. Že tady môžem napoťať. Tak. Je to tam. Dneska musím povedať, že bolo skoro fakt na všetky malé detaily splnené všetko, čo som od toho očakával. Ja som naplnený, spokojný, čo viac je treba.